Vartla. Marku, jsme na Octagonu v Bratislavě, že jsi se tady neukázal. Zdravím ťa, určite ma to mrzí, ale naskytla sa mi možnosť zápasiť hneď o mesiac na to v Mníchove, ktorej som sa chopil, takže prídem si na svoje budúci mesiac. Jak plánuješ ukončit svůj příští zápas? Hociakým spôsobom, keby sa mi to podarilo ukončiť, ať už je to submisia, knockout, alebo hociaké predčasné ukončenie, tak je úspech, nakoľko môj super je tvrdý bojovník, je mladý, dynamický, houževnatý, takže určite to bude chcieť aj on urvať na svoju stranu od prvej sekundy, ale budem na to pripravený a pôjdem po tom ukončeniu určite. Půlku karty už jsme viděli, tak který zápas se ti líbil nejvíc? Ja osobne som teraz čakal vlastne na Radka, čo mal, nakoľko je to môj tréningový parťák, chodí k nám stále do Ofy na sparingy a dosť sme toho spolu natrénovali, takže ten zápas ma zaujímal, bohužiaľ to nevyšlo, ale však taká je hra, takže nič také veľké sa nedieje. A celkovo tá karta je poskladaná veľmi dobre, takže som zvedavý na všetky tie zápasy ďalšie, ktoré sú pred nami a nemám vyložiť nejakého favorita. Dobře, děkuji za rozhovor. Ja ďakujem.